svete nekonečných možností, kde nič není nemožné, každý máte schopnosti dosiahnuť život plný hojnosti. Jedno, ktorou cestou hlavne kráčaj z radosti, tak nadýchni zhlboka ten kyslík do plúc a s výdychom si predstavuj to, po čom túžiš. Osud vezmi do vlastných rúk a pamätaj, dostaneš len to, čo si zaslúžiš. Sú isté zákony, ktoré mal by si poznať. Aby si niečo prijal, musíš sám to odovzdať. A nemyslím tým všetkým naokolo sa rozdať, ale dva extrémy do rovnováhy dostať. A zostať v tom, čo ťa hlavne baví. To znamená byť hravý, viac ako dravý. Nedaj sa naočkovať strachom, nepozeraj správy. Daj si chill out, všetko jak má byť. Milujem veľké výzvy a sám život jedna z nich, tak zhadzujem zo seba posledné zvýšky reťazí. Už nemám zájem vykonávať niečo, čo ma nebaví, keď jedinou motiváciou je vôňa peňazí. A je mi sveta žiť, idem to osláviť, vnímať krásu a úprimne ju pochváliť. Radosť a tvorivosť je najsilnejšie kombo a zmysel v tomto je pre mňa konať dobro. Aj ty zistiť, čo chceš robiť zo všetkého najviac a rob to, nech už je to čokoľvek. A získaš tak záruku, že život stojí za viac. No zodpovednosť, keď chceš žiť slobodne, lebo nikto není slobodný, kým není svojím pánom a tým pádom. Prajem ľuďom radšej dobré ráno, je rok 2012, už není čas na makrospánok, treba zastaviť sa obočne, kde smrtonosť je zároveň. Malá fata. Elvis Presley. Elvis Presley. Hi Elvis. Kurwa, dobře. Ľudia hľadajú spôsoby, ako získať šťastie. Ja nerobím nič, nehávam trávu, nehastie. Ono to príde správny čas na správne mieste. Stačí sa podať tomu a povolíte peste. Tak nech každý jeden deň stojí za to. Daj na to, nech sa stále cíti mladší, jak Benjamin Button. Na betón je môj sen dožiť ako Matuzalem. Svoje strany, tak na to som už antitalent. Radšej celý deň sa kúpem, pozorujem vtáky, cítim sa byť jedný z nich. Píšem teraz prvú knihu. Se nekope, vole! Nehľadám poklady, ja jej nachádzam. Už všetkom, čo dennodenne stretávam. Jednota so životom je tá cesta, je cieľom. Som umelec, život je umelecké dielo. Tak mi je. Pomoc! Pomoc! Vražda! Pomoc! Policie! Není jak na to nahrávat bitku na Full HD, nebo si nahrávat Full HD na HD. Ano? Jak vidíte, změnili pozici a šukají ze zadu. Já jsem posedu! Já jsem posedu mezi Stop, já už mám zatač! Hej, on mě máš, vole. Já se na tebe vysedu, super.
Čurák. Road boy bass, mash up the place. Je to satán. A kráľa, kráľa, kráľa. Kráľa. Dobre, jede to. And fuck you. Aj tak sme stále